Vidíš, už to umím. Ještě jednu? Tak, ne. Minulý povedz, že nemali to ten papier od loďky. No. To 102. Já se těším, já se nebojím. Hej, takže už bude možno tak nečúkať, viete, lebo včera bolo 38. 31. To už je menej, no. Nám sa tak nechce, viete. Máme takú pokojnú, tak nechce, viete. Máme takú pokojnú palbu. Sme Česi, nie? Takže dobre. No. Takže vitajte na tejto drevenej gorálskej plti. Budeme sa plaviť po tejto rieke. Táto rieka sa volá Dunajec. Je to hraničná rieka medzi Poľskom a Slovenskom. Takže stále počas našej plavby bude po vašej ľavej strane stále Poľsko a po pravej strane stále Slovensko. Vyrazili sme z tohto prístavu Červený kláštor a ak sa podarí, mali by sme pristať v prístave Lesnica. Takže uvidíme. Plávať viete všetci, nie? Či? Pobrzdíme, ne? Viete, hej? Lebo my nevieme s kolegom, preto sú tu dva kolesa. Viete, dva sú. Pre mňa a pre kolegu. Viete, lebo hovorí sa, že pútnikov je málo a turistov je veľa, takže... Takže, ak som povedal, vyrazili sme z Červeného kláštora a pôjdeme až do Lesnice, je to dĺžka 10 km po Dunajci. Čo nám zabere asi tak hodinu a pol, hodinu 3/4 pri tejto hladine vody. Momentálne sa výška vody pohybuje od tých 30 cm po 12 metrov. Na jednom úseku bude najhlbšie miesto na Dunajci 12 metrov. Takže tam bude to jedno najhlbšie miesto. A tu na ľavej strane môžete vidieť aj je prvá taká poľská dedina Šromovce Nižné. Tu je taký nový rímokatolícky kostol. Poľaci išli do Ameriky, posielali peniaze a tu postavili tento nový kostol. Tam vzadu, viac ľavo, keď sa otočíte dozadu, je také ešte také drevené strechy. Bol taký starý drevený kostol, je stavaný čisto z dreva, bez jediného klinca. No na pravej strane vlastne tá dedina Červený kláštor, z ktorej sme vyrazili. Tam je taký žltý kostol evanielický, ten sa už veľmi nepoužíva, už tu je málo evanielikov a tá dedina takedy bola aj nemecká, volá sa Šváby. Sú tu prevažne Nemci. Tu je zase naľavo, sú také karavany, stany. On sa to nazýva, že je to taká malá poľská Miami Beach. Čo myslíte, prečo na slovenskej strane také nie sú? Jak? To, ale hovorí sa, že tu je Poľaci, tu je juh Poľska, tu je teplo. My sme na severe Slovenska, máme zima. Takže ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Ak budem vedieť, vám odpoviem, ak nie, tak čo vymyslím. Takže kľudne počas nášho splavu. Kdyby ste chceli vesla, tak sme vám mohli pomôcť. Kľudne, môžete nám pomôcť. Je tu viac palíc, tu vidíte, tam je palica. Keď chcete. Bylo by to o 2 metry vejš. Chce to naznačit, že jsme to chci? A že vyšel musím jít. Musím to vidět.
Do októbra, hej, ale tak stav vody je stále nejaký, najlepšie je takých 50, 60 a viac centimetrov, keď jak teraz 30 cm, tak je to také. Vlastne, že ostrá skala, a je to teraz taká vstupná brána do toho Pienického kaňonu, či už tam je zakázané trhať nejaké rastliny, byliny, ale aj kričať, že ak sa budeme topiť, tak potichy. Miesto pod nami sa volá Janošíkov skok, 12 metrov hlboké a 12 metrov široké. Je také najhlbšie miesto na Dunajci, najúžšie. Hovorí sa, že to preskočil Janošík, keď ho naháňali pandúry, alebo utekal pred svokrou, pred Chýni. Tak preto to preskočil, zrobil taký svetový rekord. Počas nášho splavu také pokojné, takže tu máme teraz času, kto by chcel teraz palicou do vody, môže si trošku pošáhať. A títo dva už jeli před náma, ne? My jsme ještě nic dát. Jako jiná skupina, ale... Už to asi vybral. Mirošovi jdete. Tam bol? Hej? Taký čierny. Hej? Jsou tady krokodýly? Voda piení, preto pieniny. Tak na Severní Moravě. No, to tak pršalo pár dní, no. Je úvazné. Toho mostu přesně tak. Tak, takže ten propek je tady vlastně, ale tam se to
izba, taký malý jeden a zase 3 nad sebou také. Keď pozriete, je tu 7 skamenelých mníchov. A je viacero legend, prečo tí mnísi skameneli. Jedna z nich je taká, že mnísi boli tí bylinkári, botanici, zbierali tie rastliny, byliny, vyrábali z toho lieky. Chodili tu po týchto poliach, lúkach, bol tu aj taký bača, ktorému to vadilo, mal tu svoje ovce, povedal, že dám vám 3 hádanky. Ak ich uhádnete, tak môžete tu ďalej byť, on odíde. Ak neuhádnete, tak skameniete. Oni neuhádli, skameneli. Ja vám dám tie 3 hádanky, či by ste vy uhádli, alebo či by ste skameneli. Takže prvá hádanka, že akého dreva sa tu nachádza najviac? Mirošumnúv. Ešte inak? No, akého dreva najviac? Skoro, ale bolo to, že okrúhlého. Okrúhlého dreva je tu najviac. Druhá hádanka, akého kameňa je vo vode najviac? Tak, mokrého kameňa je vo vode najviac. Dobre, tu si uhadli. A tretiu už neviem, čo hadnete, ale bolo, že veľa mesa a málo dreva. Čo je to? Veľa mesa a málo dreva. Tak sedíte tu na takých drevených lavičkách. Keď sa trošku popnete, posuniete, môžete chytiť triesku. Čiže trieska v zadku. Veľa mesa, málo dreva. A vy ste uhádli jednu hádanku, takže možno neskamenieme. Najnebezpečnejšia zakrúta na Dunajci, báli ste sa? Nie. To nemáte prečo, sa hovorí, že my skoro sme najlepší putníci na Dunajci, druhý najlepší putníci na Dunajci. Viete, kto je prvý? Všetci ostatní. Takže ešte putníctvo, takto s ľuďmi, ak sa vozili tým 200 ročným, sa spalovalo drevo po Dunajci do Baltského mora. Viacerí putníci idú po Dunajci do Baltského mora. Preto aj tie nabúrali na kameň, zase museli zviazať a tak šli do Baltského mora po tyčky. A bolo to za každý splav, bola jedna mušlička, tak tým viackrát bol v tom Baltskom mori a tým pádom je skúsenejší. Teraz sa hovorí, že každá mušlička za každú frajerku. To zase zapomeneme do... No, babo. A mám ušličky.
papieski asi budú, ne? Jest zaznaczony szlak papieski. Tá skala veľká sa nazýva Sokolica. Je to nazývaná aj taká matka nad morom a vedie tam vyhliadka, dá sa tam výjsť. Po poľskej strane Zabradlie tam stoja ľudia, tak možno bude vidno, keď tam budú ľudia. Aby mohla otvírať pivo. Tak, ten jeden. Potom sa hovorí ešte, že druhý, aby ju bolel. A ešte, že je tretí zlatý, aby ju bol za čo pochovať. A ten druhý byl to samé potřeba. Aby ju bolel. Tak. Jeden na pivo, druhý a Bol tretí zlatý. Spájané, vydlábané, to málo ľudí zobrali, možno takých 5-8 ľudí maximálne. Ani viac nie, lebo boli ťažké. Tak preto už potom z týchto dosák 3 také dosky spojené zo smrkových stromov, no a do tej zoberú viac, majú kapacitu aj do 20 ľudí. na Slovensku nebo doma? Tieto sa robia. Teraz je stále zima. Nečíně neseděl. Dívej se před sebou. Oči, hej? Na to možno zotočiť. Ďalej ešte idú poľskí putníci ešte kilometr nižšie do Štiavnice a my tu už končíme, lebo už nižšie bude aj po ľavej aj po pravej strane Poľsko, čiže už tu končí hranica Slovenska. Už ďalej bude Poľsko, takže ďakujeme za návštevu, že ste prišli, dúfam, že sa vám páčilo. Ak nie, hovorte ešte teraz, kým sme na vode. To ako vyriešime a ešte vám pripomeniem posledný krát, že toto bola slovenská strana, toto bola poľská. Aha, už víme, no co byli ti metlíčky. Právě. Pokřtí.
Dole. Jerošu, ty ani nemluvíš, ne? Ty ani nemluvíš, ne? Jerošu, ty ani nemluvíš, ne? Ty ani nemluvíš, ne? Ticho, bez zpěvák, je. Sme Česi, nie? Takže, dobre. No. Takže vitajte na tejto drevenej gorálskej plti. Budeme sa plaviť po tejto rieke. Táto rieka sa volá Dunajec. Je to hraničná rieka medzi Poľskom a Slovenskom. Takže stále počas našej plavby bude po vašej ľavej strane stále Poľsko a po pravej strane stále Slovensko. Vyrazili sme z tohto prístavu Červený kláštor. Ak sa podarí, mali by sme pristať v prístave Lesnica. Takže uvidíme. Plávať viete všetci, nie? Či? Pobrzdíme, ne? Viete, hej? Lebo my nevieme s kolegom, preto sú tu dva kolesa. Viete, dva sú. Pre mňa a pre kolegu. Viete, lebo hovorí sa, že putníkov je málo a turistov je veľa, takže... Takže, ak som povedal, vyrazili sme z Červeného kláštora a pôjdeme až do Lesnice, je to dĺžka 10 km po Dunajci. Čo nám zabere asi tak hodinu a pol, hodinu 3/4 pri tejto hladine vody. Momentálne sa výška vody pohybuje od tých 30 cm po 12 metrov. Na jednom úseku bude najhlbšie miesto na Dunajci 12 metrov. Takže tam bude to jedno najhlbšie miesto. A tu na ľavej strane môžete vidieť aj je prvá taká poľská dedina Šromovce Nižné. Tu je taký nový rímokatolícky kostol. Poľaci išli do Ameriky, posielali peniaze a tu postavili tento nový kostol. Tam vzadu, viac ľavo, keď sa otočíte dozadu, je také ešte také drevené strechy. Bol taký starý drevený kostol, je stavaný čisto z dreva, bez jediného klinca. Všetci ste tu prvýkrát na ploti, či už tu niekto bol? Už ste tam boli, už ste tu boli, hej? Viackrát? Či raz? Raz, hej? Takže už budete dať čo vedieť, hej? Keď budete niečo rozprávať. No na pravej strane vlastne tá dedina Červený kláštor, z ktorej sme vyrazili. Tam je taký žltý kostol evanjelický, ten sa už veľmi nepoužíva, už tu je málo evanjelíkov. A tá dedina takedy bola aj nemecká, volá sa Šváby, tu je tu prevažne Nemci. Tu je zase naľavo, sú také karavany, stany. On sa to nazýva, že je to taká malá poľská Miami Beach. Čo myslíte, prečo na slovenskej strane také nie sú? Jak? To, ale hovorí sa, že tu je Poľaci, tu je juh Poľska, tu je teplo. My sme na severe Slovenska, máme zima. Takže ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Ak budem vedieť, vám odpoviem, ak nie, dačo vymyslím. Takže kľudne, počas nášho splavu. Kdyby ste chceli veslať, tak sme vám mohli pomôcť. Kľudne, môžete nám pomôcť. Je tu viac palíc, tu vidíte, tam je palica, tam je palica. Keď sa... Takže ešte putníctvo, takto s ľuďmi, ak sa vozí, už má 200-ročnú tradíciu. 200 rokov už pomaly sa tu splavuje. Predtým sa splavovalo drevo po Dunajci do Baltského mora.
išli plotníci, zviazali kmene stromov a išli viacerí plotníci do Podunajci, do Baltského mora. Preto aj tie úseky boli najviac problematické. Tam sa to všetko rozviazalo, nabúrali na kameň, zase museli zviazať a tak šli do Baltského mora. Podľa toho sú aj tie také plotnícke klobúky, jak má kolega, tam sú tie mušličky. A bolo to za každý splav bola jedna mušlička. A podľa toho sa vedel, aký jeden plotník skúsený. Čím viac tých mušličiek, tak tým viackrát bol v tom Baltskom mori a tým pádom je skúsenejší. Teraz už do Baltského mora nechodíme, nesplavujeme. Teraz sa hovorí, že každá mušlička za každú frajerku. Klobúk nemám, ale... Nemáte žiadnej klobúk. Od Fulko. No. Jeden? A to aký? Aby mohla otvírať pivo. Tak, ten jeden. Potom sa hovorí ešte, že druhý, aby ju bolel. Umí. A ešte, že je tretí zlatý, aby ju bol za čo pochovať. Jo. A ten druhý byl, to sa mu potřeba. Aby ju bolel. Hej, tak. Jeden na pivo, druhý aby Bolel, tretí zlatý. Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazdar!